Pettinger. Viac ako 400 zápasov NHL odohral tento hráč, väčšiu časť vo Washingtone Capitals. A opäť sa bude vylučovať. Na kanadskej strane po nedovolenom zákroku na Ivana Baranku. Záver druhej tretiny bude v znamení našej presilovky. To bol ten moment. Nedovolená hra vysokou hokejkou zo strany Norma Millieho. Tento zákrok si zaslúži aj viacej ako len 2 minúty.